vám hlásime z nášho športového okienka zo spievankovalu. Ahoj! Takže minule sme si precvičovali bicepsík, aby mamičky mohli nosiť bábetka. Oteckovia kladli odpor s uteračekom. Dnes si zacvičíme sval triceps, tento vzadu, aby sme mohli pekne kývať do ďaleka. Takže minule sme to držali pod hmatom, teraz to chytíme tuto, vzadu, tuto. Takže spievanka, chyť to tam. Musím povedať, minule som to nepovedal, že títo cviky vždy robíme také 4-5 série po 10 opakovaní. Koľko je času popri domácich prácach. Takže znovu budeme laktíky držať pri tieličku, ručičky dáme takto a budeme robiť dozadu takzvané také sťahovanie tricepsíkov. Ideme dozadu, poď. Je, mám ísť dozadu? Áno. 2, ručičky pri tele, 3, 4, 5, áno, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne. Otecko kladie taký odpor, aký mu mamička dovolí. Čiže ako v živote. Takže vidíme sa na budúce a na budúce si precvičíme chrbátik. Čau. Ahoj.